Uvidíme ten pondelok, čo bude, lebo ja si tak myslím, že možno odsla ešpesko v pondelok pustí. To by bola akože rada. A uvidíme, čo potom najvyšší. Lebo nemáme ešte stále odôvodnenie zrušenia toho C-čka. Na to sme zvedaví. Že čo tam napísali. Lebo C-čko to zaskočilo aj Šurka a policajtov. Bo P-čko dneska musia zadefinovať, musia povedať tieto 4 výsluchy a ešte chceme na to mesiac. A keď to urobia, musia pustiť. C-čku sa vedeli argumentačne motať a vymýšľať si. Stále. To pretrvajúci bol sa nerezví. Čiže ideme teraz do nich bomby, nachystaní sme. Uvidíme, čo bude. Vieš, zvrtlo sa to odrazu, ja si myslím, že k lepšiemu. Nie, majú aj také, majú. Vidíš, na nejaký. Fú. Pozri sa. Keby nalieval, by sedel ešte. Čože? Keby nalievaš, tak aj sedí ešte. Ale dobre. Ideme. Zeber si. Prehodil som si do toho. Dobre si aj ten chleba. Môže si zobrať Ja chleba? dobre si tu. Ja toto zeberem, ten Mirkina veci, víš, a musel som to odvezdať do piči, lebo však tam by ma bola zajeba. Tak ale mal si povedať, že si to odovzdala, nemusí to odovzdať, či prizlobíte sa dobre. Nie, musím to. Nechcete rovno. Ale oni, ja som hovoril, Ja to do mikrofónu ja nedávam. Mirko, to oni sledujú tú tému, vieš to, oni aj tak, to máš, to môžeš aj doprať. Be careful doma. Nemáme volačo, čo by sa kefovalo. Voláku 18. Voláku gaďovku. Nechcete to rovno dávam? Nie. Daj si to, daj to tam. Marek, díky. Čau. Dobre, čau.